kategórii literatúra sú nominovaní Vladimír Balla za knihu V mene otca. Je to kniha, ktorú som chcel napísať už dávnejšie. Technika tvorby textu v podstate bola taká ako v minulosti, to znamená, že som sa snažil nenechať napokon vo výslednom tváre nič, čo by malo byť zbytočné alebo čo by mohlo nejakým spôsobom rušiť. Myslím, čo sa týka formy, nie obsahu, lebo obsah je celý podľa mňa mimoriadne rušivý. O období totality by som určite nenapísal ani riadok, keby to ešte aj stále dodnes nebolo nejaké aktuálne a potrebné. Péter Hunčík za knihu Hraničný prípad. Pre mňa to bol veľký zážitok písať tú knihu. Ja som sa veľmi dobre cítil a cítil som obrovskú úľavu, keď som dokončil túto knihu. My tu v Strednej Európe naozaj máme veľmi bohaté tie tradície, navzájom sa ovplyvňovali a to som sa snažil nejakým spôsobom popísať a poukázať na to, že máme oveľa viac takých javov, ktoré sú pozitívne a sú si blízke ako tie javy, ktoré nás rozdeľujú. Branislav Jobus za knihu Ako muflón Anciáš cestoval na západ. Muflón Anciáš je veľmi dobrý tvor. Nezáleží na tom, ako vypadá, ale čo robí. Keď som písal svoju prvú knižečku pred 7 rokmi, keď som začal abstinovať, knižečkami si robím radosť každý rok jednou, tak vtedy som si povedal, že keby sa to čo i len jednému človeku na svete páčilo, tak ja budem šťastný. A v podstate tým Anciáškom sa mi splnil môj obrovský celoživotný sen. Všetko má nekonečné hranice v rozprávke. Aj tá láska, ktorú sa tam snažím dať. Tak.